Kto je bohatý? Jedného dňa vzal veľmi bohatý otec svojho syna na výlet na vidiek. Chcel mu ukázať, akí chudobní môžu byť niektorí ľudia. Otec so synom strávili niekoľko dní a nocí u rodiny, ktorá žila vo veľkej chudobe. Keď sa vrátili domov, otec sa spýtal syna: "Ako sa ti páčil výlet?" "Bol úžasný, oci," odpovedal chlapec. "A videl si, akí chudobní môžu byť ľudia?" pokračoval otec. "Áno, videl." "Tak čo si sa z toho naučil, syn môj?" Chlapec sa na chvíľu zamyslel a potom povedal: "My máme len jedného psa, ale oni majú 4. My máme bazén, ktorý siaha len po polovicu dvora, ale oni majú rieku, ktorá sa nikde nekončí. My máme drahé lampy v záhrade, oni majú hviezdy, čo sa trblietajú na oblohe ako diamanty. Naša veranda je veľká, ale oni majú celý horizont. My máme kúsok pôdy okolo domu, oni nekonečné polia až tam, kam dovidíš. My máme sluhov, ktorí sa o nás starajú, oni sa starajú sami o seba aj o druhých. My si kupujeme jedlo, oni si ho pestujú. My máme múry, čo nás chránia, oni majú priateľov, ktorí ich ochránia." Otcovi došli slova a syn dodal: "Ďakujem ti, oci, že si mi ukázal, aký chudobný sme. Naučil si ma, že všetko je relatívne. Čo jeden považuje za bezcenné, druhý vidí ako poklad. Príliš dlho som rozmýšľal nad tým, čo nemám, namiesto toho, aby som si vážil to, čo mám. Ďakujem ti." Čo je vlastne bohatstvo? Meria sa peniazmi, vecami, pohodlím alebo niečím, čo sa kúpiť nedá? Ak sa pozrieš na svoj život, kde všade máš rieku, hviezdy či priateľov, namiesto stien a hraníc? Pozri sa okolo seba, čo práve teraz vo svojom živote svedčí o tvojom bohatstve. Je bohatý ten, kto má viac než ostatní, alebo ten, kto dokáže viac vnímať, vážiť si a deliť sa? Nie je zvláštne, že často vidíme chudobu tam, kde je v skutočnosti prebytok, a prebytok tam, kde cítime chudobu? Keby sa niekto pozrel na tvoj život zvonka, čo by považoval za tvoje najväčšie bohatstvo? Vidíš to isté aj ty? Koľkokrát si sa sústredil na to, čo ti chýba, a prehliadol to, čo ti bolo darované? Možno chudoba nie je nedostatok, ale zaslepenosť. A bohatstvo nie je majetok, ale pohľad. Možno skutočná otázka neznie: kto je bohatý? Možno znie: v čom som bohatý ja?